či s týmto sa Peter Pellegrini stotožňuje. Že či sa podpisuje pod to, čo narozprával predseda vlády, že Západ podporuje zabíjanie Slovanov. Šírením lži, že príčinou vojny je agresívna politika Západu, hrubou bagatelizáciou toho, že Rusko predstavuje základnú bezpečnostnú hrozbu, prechádza do novej fázy komunikácie, ktorej cieľom je úplne otočiť verejnú mienku na Slovensku proti našim spojencom. Keby niekto chcel spochybniť členstvo Slovenska v NATO a v Európskej únii, nehovoril by inak, ako hovorí predseda vlády Slovenskej republiky. Chce sa Peter Pellegrini na toto všetko len v pokoji prizerať počas prezidentskej kampane, alebo aj ako prezident Slovenskej republiky? Je miera nesvojprávnosti Petra Pellegriniho a nadradenosť jeho naozaj osobnej ambícii stať sa prezidentom to jediné, na čo sa zmôže, ako to bolo doteraz, keď povedal, že vojna v Kieve len sem tam,